Aj v stredu 29. januára sú už na programe RTV Stará Pazova pripravené krátke správy. Nech sa páči. Minister poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva Branislav Nedimovič dnes zhodnotil, že Otvorený Balkán je dohodou budúcnosti, ktorou sa rušia bariéry a poukázal na to, že vďaka tejto iniciatíve bude od 3. januára nerušene prebiehať tok potravín tovaru medzi Srbskom, Albánskom a Severným Macedónskom. Potvrdil, že pokiaľ ide o fitosanitárnu a veterinárnu ochranu a o bezpečnosť potravín, Srbsko bude od pondelka dodržiavať dohodu z Tirany. Spomínané tri krajiny zosúladili laboratórne analýzy a ďalšie monitorovanie a programy na ochranu tovaru, rastlinného a živočíšneho pôvodu. Na hraniciach by sa už teda preprava tohto tovaru nemala zdržiavať a kontrolovať. Týmto krokom sa Srbsku otvárajú nové možnosti, aby uviedlo svoje výrobky na širší trh. Pokiaľ sa občania vo väčšej miere nebudú očkovať, nemôžeme dosiahnuť výsledky, ktoré chceme, povedala dnes premiérka Anna Brnabičová. Spomenula, že na včerajšom zasadnutí krízového štábu sa spomínalo aj uvedenie 24-hodinových COVID priepustiek, ale ani v medicínskej časti štábu na túto tému neboli jednotné ohlasy. Uviedla, že doteraz bolo v Srbsku prvou dávkou vakcíny na koronavírus zaočkovaných okolo 58,3% občanov. Okolo 57% prijalo aj druhú dávku a pre tretiu dávku si prišlo len 31% ľudí. Z mládeže vo veku od 12 do 17 rokov prijalo vakcínu 3,7% a vo veku od 18 do 30 rokov prijalo vakcínu 29% ľudí. Podľa pozorovaní, keď sa situácia v krajine ohľadom koronavírusu zlepšuje, vtedy opadá záujem o očkovanie a to je zle, povedala premiérka. 6 mladých ľudí s vysokoškolským vzdelaním, medzi ktorými sú ekonom, právnik, inžinier či komunikolog z územia obce Stará Pazova, dostalo dnes zmluvu v rámci lokálneho programu financovania odborného vzdelávania nezamestnaných osôb stážistov v roku 2021. Ide o konkurs na realizáciu programu pre nezamestnaných s vysokým stupňom kvalifikácie s nadviazaním pracovného pomeru v trvaní 12 mesiacov za účelom prípravy na samostatnú prácu a tento konkurs vypísala obec Stará Pazova v spolupráci s Národnou službou zamestnávania pobočka Sriemska Mitrovica. Koncom novembra bolo v staropazovskej obci 1100 nezamestnaných, čo je o 23% menej, než to bolo v rovnakom čase pred rokom. Ide o jedno aktívne opatrenie zamestnávania mladých, ktoré obec realizuje už 7 rok, s cieľom zlepšiť u mladých ich život a budúcnosť. S cieľom podporiť rozvoj inovácií v Sriemskom kraji, inovatívne startup Centrum v Starej Pazove a regionálna rozvojová agentúra Sriem vypísali v októbri verejnú výzvu pre týmy a mladé inovatívne spoločnosti. Tri najlepšie pracovné týmy dnes dostali odmeny za svoje inovácie, a to vo forme laptopov. Projekt inovácií financuje kabinet Ministerstva pre inovácie a technologický rozvoj a ako partneri spolupracovali obec Stará Pazova a regionálna rozvojová agentúra Sriem. Aktivity v tomto roku sa ukončia zajtra, kedy sa zrealizuje školenie o technológii 3D tlače a stretnutie je určené pre všetkých záujemcov o túto tému. Obec Stará Pazova ako jednu z významných investícií v auguste tohto roku začala výstavbu časti kanalizačnej siete v Starých Bánovciach. Koniec prác a zavedenie do funkcie sa očakáva vo februári 2022. Práce sa momentálne realizujú na ulici Milenka Pevca a ide o časť kapitálneho projektu výstavby stoviek kilometrov novej kanalizačnej siete v miestach Stará a Nová Pazova, Staré a Nové Bánovce. Práce financuje vláda Srbska v spolupráci s republikovými a pokrajinskými inštitúciami. Pre časť v Starých Bánovciach je vyčlenených 66 miliónov dinárov. Lokálne vedenie aj v budúcom období bude riešiť problém kanalizácie a pôjde o oblasti Vojka, Golubince, Surduk a Belegiš. Výbor zhromaždenia Srbska pre prácu, sociálne otázky, sociálnu inklúziu a zníženie chudoby na dnešnom zasadnutí schválil doplnok, na základe ktorého od 1. januára bude rodinám, v ktorých sa narodí druhé či tretie dieťa, vyplatená jednorazová pomoc vo výške 100 000 dinárov. Tento doplnok formálne navrhol poslanec Alexander Martinovič, zatiaľ čo minister pre rodinu a demografiu Radomír Dimitrovič potvrdil, že na základe kapacity rozpočtu na budúci rok je táto zmena akceptovateľná a bude schválená.
Podnik Putevy Srbije vyhlásil, že sú dobre zorganizovaní a pripravení na blížiace sa novoročné sviatky, kedy sa očakáva zintenzívnenie dopravy na srbských diaľniciach. Ďalej uviedli, že svoju činnosť zefektívnili, zvýšili počet pracovníkov, ktorí pracujú na mýtnych staniciach a všetky priechody na výber mýta a distribúciu kartičiek sú v prevádzke 24 hodín denne bez prestávky. Zároveň apelujú na šoférov a ostatných účastníkov dopravy, aby dodržiavali dopravné predpisy, aby nevychádzali na cesty s autom bez zimného vybavenia, najmä v kritických častiach Srbska, kde môže byť sneh, a zároveň vyzývajú k trpezlivosti. Členovia žiackého parlamentu základnej školy Milan Hadžič z Vojky vyjadrili žiadosť, aby potešili svojich rovesníkov na Kosove a Metochii, konkrétne v obciach Zvečan a Leposavič. Preto zorganizovali humanitárnu akciu, v ktorej sa zozbierali darčeky. Podporili ich aj učitelia a žiaci všetkých ročníkov a podarilo sa im pripraviť takmer 100 balíkov. V škole vo Vojke sa takáto akcia konala po prvýkrát a dobrá idea svedčí o dobroprajnosti mladých, povedala riaditeľka školy Slavica Stošičová. Radosť budú mať nielen deti, ktoré darčeky dostanú, ale tešili sa všetci, ktorí sa na humanitárnej zbierke podieľali. Tí veriaci, ktorí sa chcú poďakovať za starý rok služby Božie v Evanjelickom kostole v Starej Pazove, budú na Silvestra, teda v piatok 31. decembra o 18. hodine. Tí, ktorí chcú nový rok prežiť aj duchovne, novoročné služby Božie sú v sobotu 1. januára o 10. hodine. Vo štvrtok po celý deň oblačno, teploty sa budú pohybovať od 3 do 7 stupňov a slabý vietor počas dňa zo severozápadu, k večeru zafúka z juhozápadu. A tradične po počasí meninoví oslávenci, dnes má dôvod na meninovú oslavu Jonatán, zajtra Dávid. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.